pozná ho celé Slovensko, no aj tak mu to nepomáha. Humorista a herec, ktorého poznáte aj z Inkognita, Šoko Tabaček, už vie, že popularita za neho pokuty nezaplatí. Spasíba, bohatieri. Spasíba. Zachránili ste mi žizu. Pomáha ťa chrániť. Väčšinou srší humorom a baví všetkých naokolo. V komediálnom seriáli si ale zahral netradičnú úlohu policajta. No, teraz som bol taký submisívny policajt, ktorý je taký vystresovaný. Neviem, možno, že má aj odpor k zbraniam. A je vlastne, keďže sme boli dvaja policajti, tak ja som bol tá dvojka. Ten hlúpejší a výkonný, aj keď nie je príliš výkonný. Nemôžem dostať pogár vody. Ja ho donesiem. Čoko sa vôbec netají tým, že ak treba, to policajtov sa vie aj poriadne obuť. Aj vo svojich stand-upoch napríklad. Ale... Nemám s tým problém, ale zase ja musím povedať, a to vôbec sa nesnažím niekomu niekam vopchať, ale za poslednú dobu som nemal vôbec zlé skúsenosti s policajtami. Zastavili ma, vždy to bolo také príjemné, ale zase, keď treba, tak sa do nich rád pustím. A nie je to náhodou iba o tom, že keď známeho herca a moderátora zastaví hliadka, okamžite vedia, o koho ide a tak trošku prižmúria oči. Oni ťa si spoznajú, aj nie, hneď, že? Áno, ale väčšinou musím povedať, že to nie je také, že pán Tabaček, no chodte, alebo niečo. Normálne preberú veci. Minule som sa hádal tiež s jednými, lebo tvrdili, že som nemal zapnuté, alebo mal zapnuté hmlové svetla a niekoho som oslňoval. A ja som tvrdil, že sú podmienky, kedy si myslím, že mali byť zapnuté. A oni, že tak dobre, tak mi dali pokutu, lebo som nemal osvetlenú značku vzadu. Z tohto príbehu mi jednoznačne vyplýva, že v prípade policajtov Šokovi nepomôže ani to, že je známy z televíznej obrazovky. Ale tak by to malo byť, to je v poriadku, podľa mňa. Vidíš to? Ale že absolútne všetko. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Týždne špekulácií sú na konci. Ešte stále ženatý herec a moderátor Jakub Prachaš sa vodí za ruky s krásnou top modelkou. Všetky podrobnosti nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk.